druhý rok používania nožníc, zatiaľ ich hodnotím v celku kvalitne. Dá sa s nimi strihať, nemal som zatiaľ žiadny problém. Treba sa trošku starať o tú čepel, hlavne pred zimou vystriekať poriadne olejom, vyčistiť. Zatiaľ je to ostré, takže môžem odporúčiť. Jedno minus je podobne ako u vyvetvovača, to je táto vysúvna časť, ktorá v podstate hneď od začiatku neplní svoju funkciu, rovnako ako u vyvetvovaču, ale to bude zrejme chyba všetkých takýchto strojov. Ale inak je to celkom slušný stroj. Za tie peniaze, na to, že to budem používať raz, dvakrát do roka, to stačí.